idem sa robiť gedravné dmy na proste, lebo idem sa robiť gedravné dmy. A hlavne v nedeľu si ideme robiť gedravné dmy, pretože bude začiatok školského roka, alebo v pondelok. V pondelok si ho dáme tiež, ale bude ráno, o 5 ráno, takže to bude najlepšie. Pretože ja sa musím pristať, že mám dole nechtiky. Pretože my máme zakázané listy. No. Takže im sa robí ako normálne gedravné dmy a im si skúsi robiť make-up ako na prvý deň do školy. Takže prvé ako si dávame masku. Budú asi 3 party, neviem. Uvidíme. A vlastne si možno robíme až zajtra, pretože zajtra nemám nič čo robiť také. Takže asi zajtra. A keďže budete počuť také búchanie, tak robia nám zateplovanie, takže to sa nečudujte. No, takže ako prvé si ideme robiť skincare, ako normálne, ja si robím skincare. Takže ja si chytím skincare veci a musíme začať. Čiže je to extrémne skincare veci. Takže to je... Dobre. No, už to pripravené. Takže ako na začiatok si dávam, ja by som nemala do tej suchej pery, si dávam túto 30 Sun. Už akože moc nesvieti, ale je dobrý. Ako druhé si dávam tento krém na ruky. Musím ich mala čisté. Je to Induona krém vynikajúce. Nádherne voní. A potom si dávam Niveu. Ja mám tento veľký balík. Extra veľký. Keď sa čudujete, že prečo sa nám toho tak veľa, ja si ho dávam vždy tak veľa, pretože ho mám extra veľa, takže mi je úplne jedno, keď sa mi mnie, lebo tento veľký, akože u mňa stal, že si 7 €,